No dobre, takže stretli crafterská, dneska si tomu ďalšieho videa, toto video je z ďalšieho tutoriálu na javu a nemali by ste vidieť toto, čo mám tu no dole a to, čo je hore. A to je na tom dobre, že vy vidíte iba toto, čo robím tuno a nie to, čo sa mi robí tuno. Pretože mne sa tu napríklad uploadlo práve teraz. Tak jedno. Takže dneska si ukážeme Hello World. Ako spraviť Hello World. Alebo Ahoj svet. Môžete to pokladať si ako. Takže najprv vám vysvetlím toto. Package, čo som si vytvoril, tak to je toto, ktoré sa mi vytvorilo v Java projekte. To, čo som si vytvoril v Java projekte, je toto. Package. Ten napíšete vždy tuno. Ak to je zle, tak to vypíše proste chybu a proste change declaration a proste musíte to opraviť. Public class tutorial, to je názov tohoto. A public static void to je niečo, keď si sem napíšte implements, tak si sem môžete implementovať iné triedy, alebo proste keď robíte niečím iným. To je proste main metóda. Keď ju tam nemáte, tak vám to proste nepôjde. Dobre, takže napíšeme si system.out.print alebo ln. No. Toto je základná operácia system.out je odoslať. Print to ln. Obyčajne je print a print je neriadkované. Takže keď máte toto, tak sa vám to neposunie o riadok nižšie. Keď si dáte print ln, tak hej. Napíšete ahoj svet. Kliknete na štart. Áno. Vytvorí sa vám ahoj svet. Teraz keď si to napíšete znova, ale dáte tam iba print, dáte ahoj svet, tak sa vám to dá do druhého riadku. Keďže tam máte toto. Keď tam máte toto, tak sa vám to dá do jedného riadku a je to blbé. Keď si dáte sem print ln, tak sa nestane nič. Proste musíte mať sem print ln. To vlastne vám posunie potom o jeden riadok nižšie. Riadkovanie sa dá pravda, že spraviť aj inak. Napríklad takto a n-ko. A to je to isté, ako keby ste to mali print ln. Proste vidíte. Keď to odstránim, tak sa stane toto. No, my tam pravda, že nemáme ln. No. Toto je zatiaľ všetko, ale keďže je dosť ešte času, tak vám ešte vysvetlím ďalšiu vec. Máme tu jednu takú vec, ktorá sa volá int. To je vlastne inicializátor niečoho premennej. My si dáme int a. No. Píše nám to chybu, pretože to není spojaznené. Pretože to tam ani není. No. Proste tá premenná je inicializovaná, ale nepoužíva sa. Dáme si Ctrl+S a posunieme si to o riadok a dáme si tam a sa rovná 1 int b sa rovná 2 a súčet int súčet niečo to mám zle fakt teda. Proste to mám zle. Typické u mňa.
int súčet a súčet sa rovná bože, čo mám zase s hlasom. Súčet sa rovná a plus b už sa to odstranilo, dobre. Dáme spustiť. Aha. Takže teraz si dáme system.out.println bez úvodzoviek. Sem napíšeme súčet a sem dáme úvodzovky a napíšeme výsledok je a plus súčet, dáme ctrl+s, dáme toto a výsledok je 3. Keď toto zmeníme napríklad na 5, dáme ctrl+s a dáme toto, tak je to 7, proste logické. Takže tu sme sa dostali k prvému dielu dosť ďaleko. Ja si myslím, že sme sa dostali cez základný výstupný Hello World až po premenné. To celkom stačí na tento diel. A dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. A uvidíme sa v ďalších videí. Tak čau.